prežil. Ex dospievaný Podhorie, naštartované aj ich mašina. Chcú vyhrať, vidím to na ich príľubách. Že to nikto nezaujíma, 14. som sa narodil, v tomto prípade je to 2x14, to nie je 28, to je 14-14. Zatiaľ bol najlepší čas 14-15. Aj stotinka hrá úlohu. 14-14 naľavo, aj ich čas, ktorý dosiahli. Pravému prúdarovi treba pogratulovať 14.04. Iba v tomto prípade, lebo medzi prúdarmi už bol aj nejaký 13-kový čas. Takže chalani z Podhoria to